čaute. Tu je Čurák a Murák. A vítáme vás dnes v Minecrafte. Ale tento Minecraft je nezvyčajný, pretože ako vidíte, ja som... Sme dvaja. Nebí ma. Prepáč, už nebudem. Nahráva Murák a ja sa volám Manmint. A Čurák sa volá Manmint a to ukradol z takej stránky. A ako ste si mohli všimnúť, tu už máme temple, alebo ako sa to volá. Počkaj, ja som počul, že tam dole je nejaký poklad. Poď ma natáčať, ako objavím poklad. Tak počkaj, poď najprv si dáme nejaké suroviny a tak. Ale ja potrebujem sa dostať dole. Nepotrebuješ. A kurva. Nie, pomoc. Ty si všetko zničil. Ten kokot vybuchol. Ja som vybuchol. Do piče. Kokot. Nevadí, aspoň si môžeme z toho zrobiť domeček. Krtaček. Tak si trošku si zmenšíme video distance. Totiž to keď musíme si nahrávam. zrobiť väčšiu kvalitu. Ale doteraz som mal 1000 fps. áno. Off. Naša mamka teraz išla preč na diskotéku, hovorí tomu, že sa chodí zoznamovať, ale my sme ju sledovali a ona vchádzala do takej budovy, ktorá sa volala protialkoholické liečenie. Tak prosím mi napíšte do komentov, že čo to protialkoholické liečenie je, pretože ja sa bojím, že či nechodí náhodou na nejaké také liečenie, že ju to odnaučí od alkoholu alebo také dačo, lebo ona keď ho pýta, tak je z ňou sranda. A ja by som bol nerad, keby chodila na také liečenie, ktoré ju odnaučí od alkoholu. Áno, a teraz ako ste si mohli všimnúť, sme vyrobili krumpač a ideme naťažiť coblestone, pretože coblestone sa nám bude nám je veľmi taký... Napadol ma, kto ma napadol? Kto to bol? Kde si, čo? Kde si, ja ťa nevidím. Ja ťa nevidím. Kde som? Čo to je, lol? No, nechaj ma ťažiť coblestone. Ale kde som? Tento texture puck používam SPH Box, alebo tak nejako. A používam aj mod Race Minimap a ten kokot ma zabarikadoval, čiže mu pôjdem priebať. Nepôjdeš, lebo ja ťa barikadujem. No poď ty kokot, poď. No a počúvajte, minule ak prišla mamka, čo sme natáčali Manhunt, ja si utekám. A vyfľaskala s kokotom. Nie, zobrala vidličku a vypíchla aj druhé oko, ale sa mi stihlo zrasť to prvé, takže je to už lepšie. Prečo ma nevidíš? Ježiš mi to lahlo, otoč sa. Prečo ťa nevidím? Prečo? Však ja stojím právo pred tebou, teraz som ťa udrel. Čo s tým je? Odpoj sa, napoj. Dobre, počkaj. Takže vidíte, Manmin left hegame, to znamená, že opustil hru, myslím, tak toto bolo aspoň v slovenčine. Áno. A už ťa vidím. A teraz, už ma vidíš? No, áno. No, takže poď, ideme. A predpokladám, že budeme bývať niekde tu na. Áno. A budeme minovať, pretože sa minuje v Minecrafte, o tom je Minecraft. Takže my budeme tiež minovať ako veľkí chlapci. Zabijem tú sliepku, lebo ja kotko taká ďakujeme piča. za lajky, jak piča, jej. Ďakujeme za lajky ku klipu, lebo naozaj ďakujeme. Áno, dalo nám to strašne veľa práce, takže my vám ďakujeme. Áno, robili sme to týždeň asi. Je kotko také piča. Najťažšie, trpiču. Najťažšie bolo vymyslieť text a my kokoti sme najprv spravili text a potom sme vedeli pesničku. Jak debili. A mamka povedala, že to určite som ja vymyslel. A jej nový frajer, ktorý bol, vravela, že 5 rokov v base, jej kúpil bejsbalku a nám ju strkala tou hrubšou časťou do zadku a mňa to ešte teraz toho boli, preto stojím pri natáčaní a nesedím, pretože mi to doktor odporúčal. Takže aby ste vedeli, že ja som vo veľmi zlom zdravotnom stave. A nechápem, prečo nakrúcam na 30 fps, keď predtým som nakrúcal na 1080.
To je hnusné. To je pičovina, skurvená, hnusná, Nenadávaj vyjebaná. toľko, lebo mamka ťa bude počuť, čak ona vie, že tu nainštalovala ploštice. Jaj. A ešte nás budú zase hatovať, že sme mali a hrešíme. Hej, Ale my strašne sme tak hnusný. vyrastali. Áno, nás mama odjak živa byla a ja si pamätám, že prvé, čo si pamätám, bolo, jak ma mama byla, jak sa ma snažila utopiť vo vani, že som strašný potrat a že ma strašne neznáša. A to je prvé, čo si pamätám, tak ja tiež budem svoje deti tak topiť, pretože to asi tak má byť, no ja neviem. Ako budete vy vychovávať svoje deti? Ja jednoznačne tak. Kokot. A čo? Joj, nie každý má šťastie na mamu jak ty. Však my sme bratia, ty kokot. Ale mňa mama nemá rada. Haha, tak ti treba. Sik. Teraz si tu postavíme dom v štýle Kadi Budka. Ukážeme vám, ako to vyzerá. Nebude to pekné, ale veríme tomu, že bude to pekné. Ten štýl som vymyslel ja, keď som minule mi trebalo strašne kakať, ale som už musel postaviť dom, lebo sa stmievalo a vtedy mamka mi minule z počítaču vybila tlačítko Escape, tak som musel, nemohol som hru zastaviť, tak som rýchlo postavil dom a teda tým, že mi trebalo srať, som ho Áno, a tu pomenoval napravo, jak Kadi vidíte, Budka. tu není tomaný Thames, no áno je, ale ja to používam na Recipe mod. To je také, že vám to ukážem. My to samozrejme používať nebudeme. Prepáčte. Hneď sa mi zvyšili FPS, keď som ho vypol. Do piči. A táčam tak na 30 FPS. Jej našiel som jablko a ja ho zjem. A už som ho zjedol. Prečo si mi to zrobil? Lebo som ho zjedol. Kokot vyjebaný. Ti jebem matku. A to je aj moja matka. Tá, čo mi vypichla Tak ti obidve jebem oči. tátu. Ale môj oco je aj tvoj oco, nie? Či? Máš ty sestru? Nie. Keď nepočítam teba. Ty skurvenec. Jebaný. Prečo sa tak smejem? To si kokot. Jablko, zasa ho zjem. Jablčko. Kamže sa podívaš? Do píče tvojej, budem ginekolog, tralala. A kurva. Prečo práve gynekolog? Tak lebo. A čo je vlastne gynekolog? To je ten, čo sa hrabe našej mamke v rozkroku, keď má nejakú pohlavnú chorobu, napríklad, lebo každý týždeň tam chodia stále nadávať, že do píče aj s AIDSom. Tak ja neviem, čo AIDS je, ale asi to není nič dobre, keď stále pláče kvôli A tomu. dali sme Google, že čo to je, a všade písalo, že HIV, ale my nechceme HIV, my chceme AIDS. Áno, tak nám poradte, lebo my sme z toho veľmi, V piči. áno, veľmi Doslova sme v piči. smutní z toho, že nevieme. Áno, ako ste si mohli všimnúť, ja teraz stávam domček. A kde si ty, Murák, či Čurák? Ja zohnávam jedlo, už mám 17 skáčacích pičovín. To je pekné, ale už sa vraj, lebo už sa stmieva. Ja som veľký chlapec do piči kurvy, tak ja môžem. Prepáč, som nevedel. To je v pohode, že si nevedela, ja ti to odpúšťam. Poď sem ty piť. Nie. Vyrobil som počítač, či do piči počítač. Ty čo si normálny? Meč. Však ty si ešte ani riť Poď nevieš sem to vytierať. kurva mi jebana malo. A Poď sem Čurák, utrem ti riť. Utrem netreba, ti to riť. tebe stále treba utierať riť. Prestaň. Prepáč, už budem normálny. Nerob! Prepáč, som chcel. Blow to the bee. Oh my goodness. Oh my damn. It's going ham. Oh my goodness. Ježiš. Bože. Ježiš, to nie, nemôžeš umrieť. Murak, nie. Žiješ? On si prdol. On si prdol.
Mali by sme si postaviť malú ohradku, pretože ja mám 12 egov a možno sa nám podarí vyliahnuť nejakú sliepku z toho. Tvoja mama je sliepka. Ale to neznamená potom, že aj tvoja mama je sliepka. Prečo? Prečo by som Lebo mala? som Mňa povedal. zaživa nedostanete. Me. Tak. Idem naťažiť ďalšie cobblestone. Nie, prečo? Ježiš, ja som kokot. Čo si? Ja som kokot. Ja som kokot. Prečo? Lebo som chcel postaviť 3 gate, či 3 fancy a ja som dal 3 gate fancy. Tak ja som taký, A ty si kokot. ale že poriadny. Nezbite ma za to. Ale to je tak píči celý ten život. Áno, a náš single player Minecraft môže pokračovať, ak chcete. Ja v kúse mám ten svet. A tu si zasadíme strom. Áno. Tak, a teraz musíme A, vidím kostlivca. Ježiši Kriste, nie že ťa zabije. Dávaj si pozor, Múrak, lebo ja bez A teba ja nemám jedlo. To fakt. Idem dať nejaké piec. Ale on zabíja si. Nie. Zabil som ho. Ty nemôžeš umrieť, Múrak. Ježiš, tu je slime. Nie, aj creeper. Do piče. Ježiši Kriste, pomoc, Múrak. Ten svet je taký krúty pre malého čuračíka, ak som ja. Ja potrebujem veľkého uja, jak si ty. Tam bol slime, správ mu niečo. A čo mám spraviť? Zbij ho. Kde On tu je? ide, tu je pred domom. Tu je. Idem buzarovať zabitého parchanta. Poď sem, ty kokot. Prečo skačeš do muráči čuráka? Prečo do čuráka skačeš, ty kokot? Spadli mi len 3. A to čo je za ohrádku? Tu budeme mať sliepky. To chcem vidieť. A teraz ideme papať. Nám. A teraz ideme posledné. Nás keď mamka učila papať. Ježiš, creeper je... Nie! Creeper in the house. Prečo musíme zasa od začiatku? Tak som dostávala. Nie. Už máme 2 sliepky. Nie. Tá piča ušla. Kurva. Nie. Obidve ušli. Do piči. Poď, ostaň. Ostaň, ty kurva. Aspoň ty ostaň. Nie. No je to v piči. Jednu máme. A jeden v dome. Hej, tak ju nejako tu dostaň. Táto so sídom potrebujem. Počúvaj, rýchlo tu ťažší šlem. zamuruj to tu rýchlo, rýchlo. Čo mám Tu na zamuruj tieto dve, aby stade neušla sliepočka. Ďakujem. Ako ju pomenujeme? Ja ju asi pomenujem Piča. Žigmunda. Piča. Nie, tu je creeper zasa pred domom, Múrak, ja ho odlákam. Nie, ide za tebou. Tu je zombík. Nie, Tu je zombík. ja ti pomôžem. Do piče. 2 minúty končíme video, lebo to bude 15 minút. Poď, ideme dnu. Idem. Do teba je creeper. Nie, tak ja ich odlákam. Počuj si to? Čo? Mama vstala. Do piče. Kurva. Do piče. Tak mama nám vstala, tak do piči. My musíme ísť. Čaute, zaj vás.